Meteorologi za noc zo Sponzelku za vovtorog najavujú veljo diždžu, a za jutre značno žimnejšiu chvíľu zo zdižďom, ktorý prestane padať s koncom dňa. Vítor bude zmocnený zahodný, na chvíľky burjovi, a koncom dňa bude slabší. Pricisok značno pod normalu. Minimalni temperaturi od 7 po 9 stupní, a maksimalni od 9 na Siverozahodzevoj vodini po 11 stupní na Juhovostoku banata. Jutre večer dišč prestava i diščova zona odhodzi na siver. Na stredu bude ceplješe z ospremenljivu pohmarenosu i slunečnima periodami, ali je mritko hodzen pada z Vitor bude umereni, južni i juhozahodni, a pricisok kus pod normalu. Maksimalni temperaturi na stredu od 16 na siveru po 20 stupnji na juhu Srbiji. Za štlatok še najavljuje premenljiva pohmarenost zo dišđom s času na čas popoladnju i večar. Na piatok i sobotu bude žimnjejše zo zdižđom mestami, ktorí na sobotu prestanje, a od njedzelji bude sucho.